Takže čaute ľudia môjho nového videa z Brawl Stars. A nie je to posledné video z Brawl Stars, ale to posledné video s týmito starými tírmi. Je to docela smutné, lebo ja som strašne mal rád tieto týry, mi sa páčili, doteraz sa mi ešte páčia, ale musíme sa zmieriť tým, že je koniec. Dobre, povedz mi čo vyzviem v shope, je to ten Stew, Legendary skin, čo vyzerá mega, už som sa na to pozeral, ideme si to otvoriť. Kámo! Poď, neotoč sa. Yes, kámo! Yes, kámo. Oh shit. Ty kokos, to koľkej typinov, ja viem, že to je proste legendary skin. Kámo, to vyzerá cool, počkaj, si to hneď musím pozrieť, ako toto vyzerá, lebo to vyzerá cool. Kámo, to je moc aura. Zničím tu tieto dve power cuby a pôjdem do stredu. Tak, potom koletka yes, kámo, počkaj, dám ho dole. A yes, počkaj, yes, dobre. Ináč toto video nebude tak prepracované zostrihané, lebo si ho chcem trošku vydať rýchlejšie, lebo to video, čo som vydal minule, druhá časť Brawl Stars od znova, tak bolo dosť prepracované. Potom čo si, kámo, ja sa musím priznať, ja som asi 5 krát bol 5, ja som docela v mínuse, preto to natočím si teraz tak 5 krát, kámo. Nie, kámo, to prdele, ale to nevadí, lebo tu máme aj tak po 4. miesto. Dobre, máme tu ten vysnený Charles a pomenať to z jednej strany na druhú. Dobre, yes, rozdvojilo sa nám to, super rare, epic, poď ešte, mythic, legendary. A, dobre, toto legendary není, škoda, ale som zvedel, či mi z toho padne, no poď, aspoň 150 kritov. A, kámo, tak to bol náhodno. Ale to nevadí, keď sa vám toto video páčilo, tak zanechajte like, odejsť voči pokojne, ste vovčekovia a udiel sa videa, sa vidíme zajtra. Takže čau!